Vedome myslíte na týchto 6 bodov pri vašej verbálnej komunikácii a snažte sa takto redukovať vaše zajakávanie. Prvý bod. Spokojný zrak. Keď sa rozprávate verbálne, snažte sa dodržiavať očný kontakt s osobou alebo s osobami, s ktorými sa momentálne rozprávate. Druhý bod. Zníženie tónu hlasu. Snažte sa znížiť tón vašho hlasu a spokojnejšie, kľudnejšie rozprávať. Tretí bod. Ľahký výdych. Štvrtý bod. Zníženie tempa svojej reči. Ideálne 80 slov za minútu. Piatý bod. Robte si prestávky. Nenechajte, aby vaše zajakávanie vás premohlo, aby ono začalo riadiť vás, ale snažte sa robiť prestávky počas toho, ako rozprávate a snažte sa naučiť riadiť vy svoje telo. A šiestý bod. Uvoľnite svoje telo. Ideálne, ako radíme prostredníctvom nejakých meditácií, relaxácií, ideálne každé ráno, každý večer a myslíte na tom na vaše kľudné a uvoľnené telo. Áno, viem veľmi dobre, že pokiaľ príde nejaký blok, tak je veľmi ťažké dodržiavať očný kontakt, veľmi ťažké je dodržiavať nejakú prestávku, veľmi ťažké je dodržiavať to, aby sme kľudnejšie rozprávali, pretože keď príde ten blok, tak v tom čase, v tom momente cítite, že neviete nič iné robiť, len jednoducho tá situácia s vami nejak ide a chcete z tej situácii čo najskôr uniknúť. Ale skúste sa vedome sústrediť na týchto 6 bodov pri komunikácii a uvidíte, či budú výsledky.